Študenti sa zabávali na akcii Tour for Students. Papierové lietadielka sa hádzali aj na univerzite. Študenti denne riskujú pri univerzite svoje životy. Dobrý deň, po týždni sa opäť hlásime so správami Mediálky TV. Po ďalšom zaujímavom týždni vám prinášame aktuálny prehľad informácií. V pondelok 9. marca sa konalo zasadnutie Akademického senátu Filozofickej fakulty, kde sa okrem iného preberala aj otázka diskusného fóra tejto fakulty. Senát vyjadril nádej na jeho ďalšie pokračovanie a v spolupráci s dekanom Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity rozhodlo o ďalšom pokračovaní tohto fóra po stanovaní pevných pravidiel. Z toho dôvodu bola vytvorená komisia, ktorá má za úlohu tieto pravidlá zostaviť a umožniť jeho ďalšie fungovanie. Akademický informačný systém odišiel, plne ho nahradil nový MAIS. Problémy, ktoré okolo jeho zavedenia vznikli, sú však aj na strane učiteľov a študentov obrovské a zbytočné. Od začiatku spustenia nového systému MAIS sa študenti a vyučujúci stretávajú s množstvom problémov. Pravidelné výpadky systému, obmedzený prístup, zle ovládateľné panely či problémy so zapisovaním známok. Rektorát Prešovskej univerzity však stále hľadá riešenia. Viem, že MAIS nedostatky má, ale v súčasnosti je jedinou mojou úlohou rozmýšľať a pracovať nad tým, ako zlepšiť, aby MAIS fungoval. Takže ja verím, že toto obdobie tohto jedného semestra je kritické. Spustenie systému v polovici akademického roka v sebe nieslo rovnaké riziká a klady, ako keby sa začal používať na jeho začiatku. Všetky nedostatky sa interne riešia za dverami rektorátu, taktiež sa o nich diskutuje a prejednáva s jeho tvorcami. Čiže ja skutočne s jedným nemôžem súhlasiť, že teda to nasadenie bolo v nesprávnom čase. Počas roka školského nikdy nie je ten správny čas. Že sme včera do večera rokovali s dodávateľmi o tom, že nám vypracujú na každú jednu činnosť obrazové príručky. Tie obrazové príručky budú priamo v MAIS. Kvôli problémom, ktoré systém má, bola pre vyučujúcich zriadená tzv. Horúca linka, no po našom upozornení je sprístupnená aj pre študentskú časť. Všetky informácie môžete nájsť po prihlásení do MAISu. Vlastne horúca linka bola zriadená možno pred mesiacom ako jedna alternatíva. Bola zverejnená spôsobom, že sa poslal zamestnancom hromadný mail. Čiže naozaj študenti možno, že o nej nevedia a to je možno naša chyba. Problémy a nedostatky, ktoré systém MAIS má, sa odstraňujú. Pre študentov je taktiež zriadená horúca linka, kde sa môžu obracať so svojimi problémami. Pre Mediálku TV Martina Beňová. Študentská rada vysokých škôl v spolupráci s Prešovskou univerzitou a mestom Prešov uskutočnila v uplynulom týždni akciu pod názvom Tour for Students 2009. Podujatie sa konalo pod záštitou primátora mesta Prešov Pavla Haďariho a rektora Prešovskej univerzity Reného Matloviča. Akcia, ktorá medzi mladými vyvolala radosť toho, že život vysokoškoláka nie je len o štúdiu, Tour for Students 2009. Podujatie otvoril rektor univerzity René Matlovič spolu s primátorom mesta inžinierom Haďarim, ktorí boli zároveň iniciátormi tejto akcie. Pokiaľ som dobre informovaný, tak toto podujatie akoby putovalo po významných centrách vysokoškolského vzdelávania. Som rád, že prišlo aj do Prešova. Ja, keď sa vraciam do svojich spomienok, tak to sú najkrajšie roky života a treba si ich spríjemniť. No je to o tom. Po uvítacej časti prišla na rad pravá zábava a na pódiu sa objavila domáca kapela Helenine oči. V tej chvíli si získala publikum a bolo viditeľné, že im sa hralo dobre. No určite, vlastne tento koncert to začína tento rok a pokračuje to, v lete sú nejaké festivály, samozrejme na našej stránke, ktorá momentálne nefunguje, ale určite dúfam, čo skoro bude. Všetky koncerty máme vypísané, veľa festivalov v lete nás čaká, takže to sú také plány do blízkej budúcnosti. Za neutíchajúceho potlesku zúčastnení privítali druhú slovenskú superstar Petra Cmoríka. Svojimi najznámejšími skladbami ako Dážď, čo to znamená, dostal do varu všetkých svojich fanúšikov a veru, že málo ktorá ruka nebola hore. Spolu s ním sme sa preniesli do jeho študentských čias. Pamätám si, ako sme hrávali koncerty vo Včkách a na Chodboviciach a tak a mali sme ozaj, že good time a ktorý by som niekedy, keď sa tak zamyslím nad tým, ja strašne rád vrátil. Bolo to ozaj krásne. Posledné vystúpenie patrilo kapele Gladiátor, ktorá bola správnou bodkou na záver. Na slovenskej scéne sú už dosť dlho. Aká bude ich budúcnosť? Vieš čo, my teraz pripravujeme nové pesničky, robíme nové texty, skladáme novú hudbu
a robíme si to zatiaľ každý doma sám a potom nejak to tak zhromaždíme v skúšobni niekedy v prvej polovici roku a chceme v tomto roku vydať opäť nový album. Helenine oči, Peter Cmorík, skupina Gladiátor. To je len málo z toho, čo odznelo na Tour for Students, ktorý organizuje Prešovská univerzita v Prešove. Viac ako vzdelanie. Pre Mediálku TV, Ivana Dombajová. Na hodinách si študenti častokrát skladajú papierové lietadielka. Čo by ste však robili, keby ste mali možnosť sa vďaka zloženiu lietadielka dostať do Salzburgu? 10. marca sa v jedálni našej školy uskutočnila súťaž v hádzaní papierových lietadielok. Od 16. sa zaregistrovávalo, od 17. lietalo. Súťaženia sa zúčastnili študenti univerzity a snažili sa o úspešnosť v 3 kategóriách. Prvým súťažiacim bol odvážlivec, ktorý si akrobatický let nechal na záver súťaženia ako čerešničku na torte. Len som si postavil zlé lietadielko, tak mi to nevyšlo. Ale sádzam ešte na akrobatický let, takže to bude úplne úžasné. Návodov na prípravu papierových kreácií je veľa, len prísť na to, ktorý je ten správny. Súťažiaci si mohli pomôcť aj nákresmi a postupmi, ktoré pre nich pripravili samotní organizátori. Vyberali sme vlastne tie, ktoré sú vhodné do súťaže, pretože niektoré lietadlá odstrihajú, lepia a tak ďalej a to v súťaži nie je dovolené. Nikto si lietadielko doniesť nemôže, pretože vlastne po registrácii sa dostanú do pilot zóny, kde si lietadielko postavia z nášho papiera. Ten papier je daný medzinárodnými pravidlami, to znamená, musí mať iba určitú gramáž a Prešov, mesto študentov. Táto akcia je toho dôkazom. Ako prvý si súťaženie vyskúšali Žilinčania, potom my a po nás ďalších 6 študentských lokalít. do tohto projektu Red Bull Paper Wings je zapojený 85 krajín. Robí sa to hlavne Prešov, ide o to, aby sa študenti zabavili. V súťažení v hádzaní lietadielok sa zúčastnilo veľké množstvo študentov, medzi nimi aj náš štáb Mediálky. Našli sa však aj takí, ktorí si išli ruky dolámať za svoje lietadielko. Každý z nás vie, ako lietadlo vyzerá. Niektorí však taký namáhavý tvar vzdali a rozhodli sa hádzať guličkou. Cvičil som strašné mesiace, takže by som to chcel zúročiť. Čo podmienilo tvoj vonkajší outfit? Myslím, že by to trebalo spropagovať aj robotníkov, pretože vidím tu samé mladé ksichty a nie je tu zastúpené proste robotnícke triedy. A ja sa pýtam po 89. kde je robotnícka trieda. A robotníci idú na kvalitu a idú tu akrobáciu, áno. Veď ja to urobím z jedného papiera, veď ja ho iba ohnem tunak troška. Môžem či nemôžem? Lebo potom nevyhrám. Hlavne ostrý a rovný špic, to je základ určite. Aby bolo úzke a rýchle ako šíp. Súťažil som v hode na diaľku a na čas. A techniku som cibril asi pol roka. No samozrejme občas nie prestávkami, ale venoval som sa tomu každý deň, aspoň takých 8 hodín, 9. Salzburg je vlastne finále, kde 85 krajín, traja víťazí v každej jednej kategórii z každého štátu, to znamená aj traja Slováci budú prítomní. Z uletenej akcie pre Mediálku TV Martina Beňová. Študenti každodenne dobrovoľne ohrozujú svoje životy. Prechody pre chodcov pri vysokoškolskom areáli na ulici 17. novembra častokrát neslúžia svojmu účelu, lebo ich študenti jednoducho obchádzajú. Ulica 17. novembra v Prešove je vysoko frekventovaná cesta, keďže ňou prechádzajú všetky autá v smere Košice-Poprad. Denne však tadiaľ prejde aj nespočetné množstvo chodcov, najmä študentov Prešovskej univerzity. Mnohí z nich však túto cestu prechádzajú mimo priechodu pre chodcov. No tak prechádzam. Neprechádzam cez prechod, prechádzam normálne cez cestu. Šoféri sú tolerantní a zastavia aj tak. Alebo keď vystúpim z autobusu, tak je ďaleko ten prechod, aj ten druhý, takže preto idem cez cestu. Tak je to nebezpečné, hazardujú so svojím životom, pretože nie každé auto môže zastaviť a môže sa stať nejaké nešťastie. Aj napriek tomu, že na relatívne krátkom úseku sú hneď dva takéto priechody, ľudia si svoje cestičky razia priamo pomedzi rozbehnuté autá. Vieme o tom, že v tomto úseku je zvýšený počet hlavne študentov, ktorí prechádzajú nielen po prechodoch prechodcov, ale aj pred a poza autobusy. Ak nepoužijú priechod prechodcov, tak v podstate riskujú svoje životy, že môže dôjsť do dopravnej nehode a pri zrážke s autom je tá šanca chodca stále nižšia, ako keď sa zrazia napríklad dve osobné autá. Študenti tadiaľ nielen prichádzajú a odchádzajú zo školy, ale na opačnej strane sa nachádzajú aj kaviarne a bary, kam sa chodia študenti občerstviť. V nasledujúcom období sa však na tomto úseku nevyskytnú žiadne zmeny v dopravnom značení. Je potrebné v tomto, aby konal príslušný cestný správny orgán
ktorý rozhoduje o tom, aké dopravné značenie na ceste bude a aj vrátane semafóru napríklad. Chodcom teda neostáva nič iné, ako čakať, ktorý ochotný vodič im dá prednosť. Otázne je, či budeme aj naďalej riskovať svoju bezpečnosť, v lepšom prípade len pokutu od policajta, alebo použijeme jeden z týchto priechodov. Dnešný obsah aktualít sme vyčerpali. Na záver by sme vám chceli pripomenúť kontakty Mediálky TV. Informovať nás môžete prostredníctvom internetu alebo e-mailu na adrese medialka.tv@gmail.com alebo prostredníctvom telefónneho čísla 051 75 70 330. Prípadne môžete využiť aj ICQ. Bližšie informácie nájdete na stránkach Mediálky TV. Po skončení aktualít si nezabudnite pozrieť aj magazín Prešovského samosprávneho kraja, ktorý pre vás pripravila administratíva Vyššieho územného celku. My sa uvidíme na budúci týždeň, dovtedy dovidenia.